Párom sa to stáva a my nie sme výnimkou. Ako môj drahý manžel poznamenal, rodina je základný pilier spoločnosti. Stali sa z nás piliere. Odo mňa sa to priberanie tak nejak čakalo. Janko, to je jeden solidárne cítiaci muž, ktorý to dal so mnou. Obaja sme pri pôrode Aničky mali plus 18. Ja som síce 5 nechala v pôrodnici a ďalších 5 išlo dolu ani neviem kedy, stále ale mám niečo navyše. Áno, viem to vypočítať, nechcem to číslo hovoriť nahlas. Cítim sa ako pilier, vyzerám ako muffin, na dotyk som asi ako balón naplnený pieskom a neupokojuje ma ani fakt, že som dala život. A hoci som triezva mama a asi by som sa mohla na to svoje ovisnuté brucho vedieť pozrieť s nadhľadom, nepáči sa mi. Takže toto je časť o kilách navyše. Chcela by som to mať ako niektoré tie instagramové hviezdy, ktoré 2 dni po pôrode vyzerajú ako pred tehotenstvom. Ja som vyzerala, že Anka sa ešte nenarodila. Ale tak mali to tak aj ostatné ženy, ktoré som stretávala na chodbe 6. nedelia, takže som bola celkom pokojná. Doma mi už potom zostal na upokojenie len pribratý manžel, ale viete, ako to je, tie kilá na chlapovi sú také iné. Ja by som dokonca povedala, že je to pekné. Áno, mne sa páči, keď je Janko taký bruchatý. Nepáči sa mi, keď som ja. Nosím ešte stále tehotenské rifle. Tie nohavice spred tehotenstva neoblečím, nemám ani šancu absolútne najmenšiu ich obliecť. A rozhodla som sa, že ani za svet si nepôjdem do obchodu kúpiť nové. Že prosto schudnem do tých svojich predošlých. Sestra mi jedny darovala, jej boli už veľké. Mne sú také akurát, možno trošku voľné, tak to ma tak ako teší, ale neuspokojuje natoľko, že by som nepotrebovala so sebou niečo urobiť. A najmä je to taký čudný tlak okolia, viete, všetci vás vnímajú ako športovkyňu, bežkyňu a žila som pomerne aktívnym životom pred tým, ako som otehotnila. V podstate aj keď som bola tehotná, tak som kadetade chodila, lozila som po horách a prechádzala sa a stále som pôsobila takým tým dojmom, že však ja som strašne fit. No a nie som. Lenže čo, prvých 6 týždňov sa necvičí, akože tak myslím intenzívne, zostáva len čakať. Ja som si stanovila za taký pomyselný cieľ konca 6. nedelia, že si obujem tenisky, oblečiem si legíny a vybehnem do pola za bytovkou. Tak aj bolo, lebo vedia, čo si poviem, to sa stane. Kde si v podvedomí som tušila, že najväčší problém nebudú ani tak nohy, prípadne kondička, ale prsia. Lebo sú väčšie, citlivejšie, majú kompletne iný obsah a dosť bolia. Čo si budeme klamať. Príprava na behanie sa z toho pôvodného môjho hlavne choď na vecko zmenila na nakojiť, odsať zvyšok, nasadiť 2 podprsenky, ísť na vecko. Čo zabera podstatne viac času ako predtým. A k tomu ešte aj fakt akože silný diskomfort napriek všetkým tým prsoopatreniam. Úprimne nie je to zážitok, ktorý chcete každý deň. Aj keď sú tie endorfíny pri dobehu, aj tak sa do toho musím prehovárať. Skúšala som vybehnúť aj v čase, keď sa Anka prvýkrát preberie. Vtedy som taká čulejšia. Som si myslela, že by to mohol byť dobrý nápad. Lebo keď si s ňou opäť lahnem, tak potom som strašne unavená ráno. Ono to behanie o 5. vyzerá fakt super. Je to také úctyhodné a na Instagrame to vyzerá fajn. Ale to je asi tak všetko. Áno, kto ma sleduje na Instagrame, na mojom súkromnom profile, asi ste tam postrehli fotku, kde sa strašne usmievam a teším z toho, že som späť. Instagram je klam. Je to taký instaklam. Len v podcaste sa dozviete skutočnú pravdu. A tá je taká, že ma ten beh nebaví. Dala som tomu pokus aj prednedávnom, že idem to skúsiť opäť, predsa len po tých 6 týždňoch možno bolo ešte trošku skoro. Zobrala som Anku do kočíka, obliekla som sa bežecky, išla som na ihrisko do Báhoňa, že dám si kolečko, kúknem, či Anka spí, dám si ďalšie, pozriem, všetko som to mala naplánované. Nikdy nikto tam nebol, keď som išla okolo s Aničkou. Zrovna vtedy, keď ja som sa rozhodla dať si týchto pár koliečok, prišli páni a začali prečisťovať závlahový systém. Práve teraz. Fakt, vesmír prosto nechce, aby ja som behala. A to som ten beh fakt milovala. Ale tak ja verím, že sa to vráti, však kopec bežeckého oblečenia, čo s ním teraz? Možno je problém v tom, že som ťažšia. Nie, možno, určite. Tie obrovské prsia pri behu sú fakt problém a k tomu aj to brucho. Ja som naozaj, ako hovorí tá komička Simona, Shakira na kokaíne.
Ale tak skúšam to, veď zhodiť sa dá aj cvičením, alebo aspoň trochu to telo vyformovať. A spomenula som si na videá, podľa ktorých som cvičila, keď som bola tehotná. Body Fit by Amy. Taká strašne zlatá baba, blondína, a tie cviky mi vyhovovali s bruchom, tak predpokladám, že mi budú aj bez brucha. Vlastne s bruchom, ale iným, chápeme sa. Postnatal workout, toto som si navolila a cvičím, tak čo ja viem, zatiaľ ma to baví, aj takú miernu svalovičku mám. Tieto poporodné cvičenia sú také trochu iné ako predporodné a zamerané sú prevažne na stred tela a na panvové dno, lebo neviem teda ako vám, ale mne to nefunguje tak ako predtým. A dokonca, a teraz som si spomenula, že ja som vlastne cvičila aj počas 6. nedelia. V pôrodnici za mnou prišiel taký rehabilitačný chlapec, fakt mal tak asi 19 rokov a podal mi do ruky papier, že toto by som mala cvičiť. Ja že dík, no a to bolo všetko. Akože mohol mi aj niečo ukázať, prípadne mi povedať, že koľko opakovaní si z tých cvikov mám robiť, ale tak bola som vďačná aj za tú A4. Môžem vám ju ináč potom hodiť na Instagram, ak by vás to zaujímalo. No a to som cvičila, dávam do úvodzoviek, keď som sa vrátila z pôrodnice. Ale tak po 6. nedeli už som chcela trochu inú záťaž, takú možno väčšiu, tak preto tie videá. Samozrejme, na čo ti je cvičenie, keď si večer pred spaním dáš fajnový nutelou plnený donut. No takže to je ďalšia vec. Nie úplne, že dieta, ale aspoň také racionálne stravovanie. Že vypražaný syr si dám inokedy, rezeň tiež bude lepší na prírodno, v Lidli si nebudem kupovať sladené mliečko v tube, ale paradajky a Hokkaido tekvicu. No a podstatná pri tej zmene stravy je potom podpora okolia. Hej, Janko ten sa zatiaľ podporne netvári, skôr to vyzerá tak, že skúša, koľko vydržím. Minule tiež mi večer priniesol donut, môj najobľúbenejší. Milujem ho. Ten donut. Janka niekedy ma takto provokuje. Ale vydržala som. Povedala som mu, že si ho dám na raňajky. A ráno, keď odišiel, tak som ho podarovala susede Kike. A ešte som mala aj radosť, že som ju potešila. Takže Janko zatiaľ podpora nie je, ale Lenka je. Lenka to je super žena. K tomu sa dostanem, že prečo, ale najskôr ako sme sa spoznali. Keď sme minulý rok otvorili inú halušku v Trnave, tak raz v piatok tam prišla aj s kočíkom, že je to poslucháčka. Na Facebooku s tou fotkou koňa. A ja, že jasné. A vôbec som netušila. Leni, viem, že toto budeš teraz asi počúvať. Prosím, nehnevaj sa. Ja fakt som nevedela na začiatku, že o koho ide. No, takže predstavila sa a potom chodila ku nám do halušky každý piatok, lebo s malým Markusom chodili do Trnavy plávať. On mal, myslím, vtedy asi 5 mesiacov. A niekedy v decembri, keď sme už s Jankom vedeli, že čakáme bábo, ale bolo to také neisté, nechceli sme o tom nikomu hovoriť, tak prišla opäť v piatok Lenka a že aké si dá halušky? A vraj, brinzové nie, nivové nemôže, hríbové tiež nie. A ja som tak začala šípiť, o čo ide, lebo presne toto som prestala jesť aj ja. Reku, ty si tehotná. A ona, že áno, ale ešte to nikomu nepovedali. Tak ja, že aj ja som a tiež sme to nikomu nepovedali. A Lenka bola o 2 týždne skôr tehotná ako ja, ale nakoniec sa nám céry narodili takmer naraz, lebo Anka, ako už viete, sa poponáhľala. Lenku prepustili z nemocnice a ja som tam deň na to porodila. No a super žena, aby som sa k tomu vrátila, je podľa mňa preto, lebo má 2 deti takmer úplne po sebe. A s prehľadom ešte chodí na pojednávania. Je to advokátka. No a tiež rieši podobný problém, kýl navyše po pôrode, tak sa tak vzájomne podporujeme. Lenka cvičí ráno, pred tým, ako sa zobudia deti, takže o 5. Prípadne večer, keď obe zaspia. A poradila mi jednu skvelú vec. Ja som totiž úplne opačne fungovala. Pozerala som si fotky v top forme a že, tak to budem opäť vyzerať. Nie, nie, opačná cesta je správna. Odfoď sa, ako vyzeráš teraz. A keď si budeš chcieť dať tú horálku alebo čipsy pred telkou večer, tak sa pozri na tú fotku v spodnom prádle. Funguje to. Teda mne zatiaľ áno a som Lenke za túto radu veľmi vďačná. A možno to teraz pomôže aj niektorej z vás, ak riešite podobný problém. Čo na to táto? Je to problém, lebo také chudnutie musíš vedieť správne načasovať. To nejde len tak, že začneš chudnúť v strede. Keď začneš chudnúť v strede, tak si myslím, že tá tvoja snaha má hneď, je hneď odsúdená na zánik. Čo to znamená v strede? Je to veľmi jednoduché v strede dňa, v strede týždňa, mesiaca. Tu už ani nehovorím o tom, že v strede roka. Totiž
keď sa pozrieš na seba do zrkadla v stredu o 5:30 po obede a povieš si, že tak chlapče, mal by si so sebou niečo robiť, no tak nezačneš chudnúť vtedy, hneď v tom momente je už objednaná pizza. No tak nebudeš tam, celá rodina bude jesť pizzu a ty nie, lebo si začal práve teraz chudnúť. No ne, začneš od zajtra aj štvrtok. To je jaký bordel. Začal si od štvrtka. To je blbé, to sa s tým ani nepochváliš, že začal si už, no začneš od pondelka, lenže to zase není prvého mesiaci, to sa ťažko pamätá. Kto, odkedy si tak pekne schudol? Neviem, nepamätám si. No od prvého si pamätáš ľahko. To je ináč tiež vec, že ani tak nehovorí, že od dátumu, ale stretol som sa aj s tým názorom, že po nejakej akcii. Že ne od toho dátumu, ale po tejto akcii. Akože po narodeninách, že budem tam určite sa nevyhnem nejakému kališteku, alebo po Vianociach, to sa dostávame k tematike, však budú rezne a všetko možné. Takže určite ne teraz, ale po niečom, alebo od niečoho. No a presne toto je problém dnešných dní. Je koniec novembra a akože asi zase nehovorím len sám za seba, keď sa pozriem do zrkadla, tak si hovorím, že s tými koronakilami by už bolo na čase aj niečo urobiť. No ale teraz? Naozaj? Môže to vôbec výjsť teraz? Však je koniec novembra. Ja osobne mám narodeniny v týchto dňoch a akože ja bez toho kalištieka alebo pivečka, ktoré má mimochodom 250 kalórií, sa asi neobídem. O týždeň zase to je Mikuláš. O celej rodine dostaneme hoci aké dobré sladkosti, dobroty, hoci čo. Čo to necháš zniť? No necháš to zniť. Zješ to, samozrejme, že to zješ. Čo, lebo to tam je v tej skrini, vieš, že to tam je. Tak to zješ. Budeš chudnúť pri tom. O chvíľu sú Vánoce. A to sú síce sviatky pokoja a mieru, ale zároveň aj nekontrolovateľného žrania, pitia a neviem čo. Ja keď som bol študent a mal som teda málo tých peňazí, tak som sa vždycky rozhodoval, nevedel som prísť na to, že či Vianoce, ale respektíve tie posledné peňaze, čo mám nasporené, cez Vianoce miniem na alkohol na trhoch alebo na nejaký malý darček rodinným známym. No, tak asi viete, čo vyhralo. Tak nejak som to sklbil. Ale aby som sa vrátil k tomu chudnutiu, tak chudnutie pred Vianocami určite viacerí z nás riešia. Máme asi dve možnosti. Buď teraz ja mám svoju štartovaciu hmotnosť, ja neviem, povedzme 115 kg. Smejete sa, ale je to tak. Tak keď nezačnem chudnúť, tak po Vianociach od nového roku začnem zo štartovacej pozície, ja neviem, 120 kg. Keď teraz do Vianoc ešte stihnem schudnúť nejakých tých 5 kg, no tak cez Vianoce tých 5 kg naberem, to je jasné, to aj keby som sa hociak snažil, tak to proste naberem. Ale môžem začať od prvého so 120 alebo s tými 115, čo mám teraz. Tak je to silný oriešok. Hovorím, treba mať podporu okolia, ale zatiaľ to tak u nás doma nevyzerá. Ja som si teraz spomenula, že kamoš si pozeral video zo svadby, na ktorej sme sa s Jankom zoznámili a povedal, že Janči teraz vyzerá tak, ako keby sám seba zjedol. Áno, je aktuálne vo svojej top forme a ja ho aj tak milujem. A čím je ho viac, tak tým viac. Či takto nefunguje? Ináč to je. Odo mňa ste dostali rady, ako s tým začať hneď a zaraz tu a teraz. Jako ten zase má trošku inú teóriu. On si myslí, že na to treba mať nejaký špeciálny dátum a deň. Takto. Je to samozrejme na vás. A možno vôbec neriešiť takýto problém. To je len tak, že popri tom materstve sa vyskytlo aj toto. Ak máte chuť vypočuť si aj ďalšie časti Triezvej mami, nájdete ich na všetkých digitálnych platformách a mňa nájdete na Instagrame Triezva mama podcast. Majte sa krásne a do počutia.